Tomáši, máš za sebou trénink s pukometem, jaké to je? Tak pukomet, prvýkrát som sa s ním zoznámil ešte ako decko. Na nejakých, alebo decko, mal som asi 15 alebo 16 na prvých reprezentačných zrazoch. To prišla ako novinka a musím povedať, že zo začiatku som sa ho veľmi bál. Je to nepríjemné pre brankára z toho hľadiska, že nevidíte ani puk, ani strelca a zrazu na vás len vyletí puk. V podstate tušíte asi kde, lebo ten pukomet sa nastaví na danú pozíciu, že kde ten tréner chce vystreliť, čiže tušíte, že kam to asi pôjde, ale neviete, aká rýchlosť nič, čiže je veľmi ťažké na to reagovať, ale časom, keď si človek zvykne, tak je to v pohode. Napadá mě teda těžce na cvičišti, lehce na bojišti, že vlastně jakoby trénuješ těžší střely, než které jsou během zápasu, i když tady zase vlastně vidíš, odkud aspoň ta střela letí. Skôr si myslím, že ten pukomet je zameraný na techniku chytania, ako aby som mal správne položenú lapačku, aby som odstránil tie zlé návyky, ktoré mám. A nedá sa to až tak zrovnávať so zápasom, lebo je to zo stoja všetko. A ja som tiež v podstate stojí, že nie je to nejaká herná situácia, ale pomáha to najmä tej technike chytania a tým, že sa ku tomu pridá to, že ten puk nevidím a toto, tak tá reakcia sa musí zrýchliť. Fanoušci teď vidí záběry zhruba z prostoru mezi kruží, kde ten puk lítá 80 až 100 km v hodině. To stíháš zareagovat, respektive musíš to stíhat? Tam je tá výhoda, že tréner mi povedal, že teraz ideme na lapačku, aj keď je pravda, že teoreticky neviem do akej výšky, že tam musím tou rukou máchnuť, ale keby mi nepovedal, tak je to skôr s tým pukometom by som asi veľmi nezareagoval, kdežto keď hráč má tú hokejku s pukom, tak približne človek už vie, že ako má nastavenú tú čepel, že kam asi tá strela pôjde, ale si myslím, že z medzikružia, keď človek nevie, kam to pôjde, tak je to buď o reflexe, alebo o nejakom šťastí, že dobre stojí brankár. A co pukomet ale Petr Sýkora 160 km v hodině od modré čáry? Tak Sejk neviem, akú má presne strelu, na tom pukomete je maximum 160, ale tam to zase bola výhoda, lebo vedel som, kde ten puk poletí, tréner mi to strieľal na lapačku, takže som si bol istý, že to tam pôjde. Kdežto keď ide Sejk, síce je pravda, že zvykne strieľať skôr na lapačku, ale môže to zmeniť, ale aj tak sa prikláňam ku tomu, že lepšie sa chytá Sejk, lebo proste to vidíte celý čas, ten puk, tú hokejku, keď vidíte, že to je Petr Sýkora a nie nejaký stroj, tak sa chcete na to vyhecovať, aby nedal gól taký strelec, takže je tam ešte tá motivácia navyše. Ty tréninky jsou zhruba 2x týdně. Jak ti to vyhovuje, že vlastně ty absolvuješ tu přípravu dělenou něco s týmem, co se týče nabírání té fyzické kondice, ale stále vlastně to brankářské řemeslo piluješ i vlastně během toho nehokejového období? Je to pre mňa novinka. Doteraz som ešte nemal tak trénera brankárov, ktorý by so mnou takto pracoval, čiže hodnotiť budem môcť až, dajme tomu, na lade alebo po sezóne, či to bolo pre mňa dobré alebo nie, lebo doteraz som stále všetko robil s mužstvom, ale myslím si, že robíme veľmi dobré veci, čo sa týka, síce je to na suchu, ale pohyb v brankovisku a všetko robíme také štarty na 1, maximálne 2 kroky, čo využívam najmä v tom brankovisku, nejaké akrobatické veci a tak, aby sa mi zlepšila obratnosť a tieto veci, čiže dúfam, že to bude dobré. Když jsi na tréninku sám, jako se to stalo dneska, tak chytíš zhruba až 300 puků. Jak se cítíš unavený po takovém tréninku? To snad je více jak zápas, protože zápas se tam je strop zhruba 40-50 střel. No 50, tak to už je fakt zápas ako remeň, ale ja si myslím, že skôr priemer je tých 30 na zápas. Na tréningu je to, neviem, nikdy som to nepočítal, lebo síce tam sú len 2 strelby, ale zase toto je také statické, že stojíte na mieste a chytáte, ale je to dosť náročné z toho hľadiska, že v tej hale tým, že tam nie je ľad, je teplo, plus tá výstroj to znásobuje, čiže sa strašne veľa potíte. A je to celý čas, ste taký, nevrajím, že napätí, musíte byť uvoľnení, ale sa sústredíte, čiže aj tú hlavu do toho zapájate. A keď ste celý čas v nejakom tom postoji po drepe, tak je to dosť fyzicky náročné. Ako nie tepovo, myslím, že sa nedostanete nejak vysoko ako hráči, keď idú behať šprinty, ale celý čas ste v nejakom tom podrepe a tak a je to dosť náročné, si myslím.
Už jsi říkal, že hodnotit budeme až třeba během sezony nebo po ní, ale předpokládám, že ti to baví, že takové tréninky i vlastně v tomhletom suchém období ti přijdou vhod, že prostě baví. Jasné, je to nejaké spestrenie, je to niečo nové. Ja mám rád takéto obratnostné a takéto veci. Musím sa priznať, nemám veľmi rád beh, ale to asi by vám povedalo 99% kabiny. Ale je to niečo nové, ja sa na každý jeden tréning teším, či už s hráčmi, alebo na tréning s brankármi. Aj keď letnú prípravu nemá nikto rád, ale časom si človek uvedomí, že bez nej to nejde a treba to brať pozitívne aj s úsmevom na tie tréningy.